Bývalý moderátor Samuel Miguel začína vo veľkom robiť problémy. Preto sa každý, kto volil Hlas, sociálnu demokraciu a aj celú koalíciu oprávnene pýta, prečo robí to, čo robí, v rozpore s koaličnou zmluvou a pokračuje v tom aj napriek tomu, že bol na koberčeku. Zároveň veľa ľudí zaujíma jeho kauza, kedy žiadal 100 000 na fungovanie zvláštneho hobby, ktorému holduje aj jeho dcéra. Klamstvá sú jeho pracovný nástroj, pretože hoc tvští, že to tak nie je. Andrej Danko ukázal zmluvu, ktorú žiadal, aby schválili, pokiaľ nebude blokovať parlament s tým, že bude hovoriť o tom, že ministerstvo športu chystá zlé prerozdelenie peňazí. Práve takíto osamelí jazdci sú veľký problém pre dnešnú koalíciu, pretože nepozerajú na svojich voličov, ale iba na svoje záujmy. György Dimeši sa verejne opýtal, kto platí Migaľa. Dimešis Maďarskej aliancie si myslí, že zadarmo sa takéto politické harakiri nerobí. Ostáva ešte jedna nezodpovedaná otázka. Kto to celé platí? Že by tí istí, ktorí platia Progresívne Slovensko? Kupovanie poslancov síce vylúčil Robert Fico, ale od opozície sme nič také verejne nepočuli a v tejto situácii je možné naozaj všetko.